Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes neviem ani kde začať. Objavil sa nám na Instagrame taký nešvar, že preskakujete si storky a zrazu na vás vyskočí nejaká sponzorovaná reklama. A tá reklama vás možno do nejakej miery zaujme, lebo obsahuje nejaké určité elementy, ku ktorým sa dostaneme, ale mne osobne nepríde v poriadku inzerovať alebo teda sponzorovať takúto reklamu. Poďme sa teda bližšie pozrieť, o akú teda reklamu ide. Ide presnejšie o aplikáciu Plinko. Možno ste o tom počuli, možno nie. Ja sám som vôbec nevedel, čo to je, ale zaujalo ma to natoľko, aby som na to natočil toto video, ktoré vás možno trošku edukuje, ale aj upozorní na to, že nie všetko, čo vidíte na internete a aj na sociálnych sieťach je úplne v poriadku. Keď som dal do chatu GPT, že čo je teda táto Plinko hra, tak Plinko aplikácia je často inšpirovaná známou kasinovou hrou, takže tu je hneď prvý výstražný palec, ktorý hovorí o tom, že máme tu už teda nejakú problematiku kasína, možno nejakého hazardu a taktiež možno nejakého rýchleho výdelku, ale aj straty. To si treba uvedomiť. Kde hráči spúšťajú loptičku na dosku s kolikmi, ktorá sa následne náhodne zastaví na niektorej z výhernej pozícii. Tieto aplikácie zvyčajne lákajú používateľov na potenciálne rýchle zárobky. K tomu sa dostaneme, lebo tie zárobky v tých reklamách vyzerajú vážne luxusne, alebo výhry, pričom často zobrazujú veľké sumy, ktoré môžu byť vyhraté za krátky čas. Keď sme si takto na úvod ozrejmili, aká je teda problematika celého tohto videa, tak ide o aplikáciu Plinko, ktorá je sponzorovaná cez reklamné príspevky na sociálnych sieťach, hlavne na Instagrame v storíčkach. Je to podvod? Nie je to podvod? No ja sám vám na to úplne neviem odpovedať, aby som tu náhodou nediskreditoval nejakú spoločnosť, ktorá možno funguje úplne regulérne, ale ja osobne si myslím, že je to scam ako Brno. Lebo keď sa na to pozrieme do hĺbky, tak sú tam určite nejaké nejasné pravidlá, ktoré sľubujú veľké výhry, ale aj výber peňazí môže byť následne podmienený splnením zložitých alebo nejasných podmienok. Druhá vec sú možno nejaké skryté poplatky. Keď nainštalujete túto aplikáciu, vám môžu odchádzať z Apple účtu nejaké predplatné, ktoré sú skryté v tej aplikácii. Vy ich potvrdíte pri prijímaní obchodných podmienok. Predpokladám, že keď máte iPhone, tak máte rovno aj v svojom Apple účte nejakú platobnú metódu, či je to platobná karta, PayPal alebo neviem čo všetko umožňuje Apple pridať do týchto platobných metód, za ktoré vy vlastne následne uhrádzate možno svoj iCloud, Apple Music a rôzne takéto služby. Taktiež celé podvodné praktiky týchto aplikácií sú úplne nejasné, lebo tieto aplikácie sú vydávané pod rôznymi spoločnosťami, za každým inzeruje nejaká iná firma, k čomu sa ešte aj dostaneme, k tým jednotlivým názorným ukážkam, lebo ja osobne som si v priebehu jedného celého mesiaca zbieral záznamy obrazovky z Instagramu, kedy na mňa neustále vyskakovali tieto reklamy. Poďme si vysvetliť, že prečo vlastne na mňa vyskakovali tieto reklamy. Náhodne sa mi zobrazila jedna takáto reklama, ktorá sa mi zdala hneď taká podvodná. Ja som si ju celú pozrel, algoritmus Instagramu vyhodnotil, že je to niečo, čo toho užívateľa zaujíma. Mňa to síce nezaujímalo z toho hľadiska, že by som išiel hrať nejakú hazardnú hru, ale zaujímalo ma to z toho hľadiska, že prečo sa toto zobrazuje užívateľom na Instagrame a prípadne aj nejakým mladistvím, ktorí sú omnoho náchylnejší na takéto podvrhy, podvody a podobne. Takže zbieral som si v priebehu jedného mesiaca rôzne tieto úlovky a keď sa dostaneme k tým úlovkám, tak až vtedy pochopíte, aký veľký bizár to je. Pre pracovné účely som si každé takéto jedno video, ktoré som si zaznamenal, aj nejako pomenoval. Tak tie pomenovania dúfam, že vás nejako nepobúria. Potreboval som si nejako usporiadať tie svoje súbory. A prvé video má pracovný názov Plinko, dve ženy a rozpínanie rozporku. Na tomto videu teda môžete vidieť, aké praktiky samotná tá aplikácia využíva, kde hneď na úvod vidíte ženy s obrovským poprsím, sú poväčšine iba v nejakej podprsenke a následne nejaký užívateľ vyťahne telefón, ide ich nejako ohúriť tým, že má nejaké finančné prostriedky a zrazu vyhráva 34 850 eur. Tieto peniaze sú mu hneď prevedené na Revolut účet, aby vo vás vyvolali ten pocit, že sa nejedná o podvod. Keď vyhráte, hneď vidíte svoje vyhraté v úvodzovkách peňažné prostriedky
na vašom účte. Ale ja predpokladám, že nič také sa neudeje. Keď si otvoríme nejaké druhé video, tak pracovný názov sa nazýva bezdomovec. Poloodhalená žena, ktorá je v nejakom kožuchu na ulici, kľačí nejaký bezdomovec, ktorý má v rukách kelímok na mince, slečna mu dáva do rúk telefón, aby hral túto hru. Máme tu zase nejaké elementy, bezdomovec, ktorý nemá peniaze, opäť to možno smerujú na ľudí, ktorí sú v nejakej tiesni finančnej a chcú zarobiť rýchle peniaze. Čistá jasná, zase vyhrávame tú istú sumu 34 850 eur. Opäť nás to prehodí na Revolut účet, aby sme videli, že sme vyhrali. Na týchto prvých dvoch videách už môžeme vidieť nejaký vzorec správania alebo vzorec toho, ako funguje táto aplikácia. Že na každom telefóne máme ten istý čas 9:41. Keď si budeme pozerať ďalšie tieto videá, tak si skúste všímať tieto jednotlivé už možno praktiky, ktoré vám napovedajú, že ide zjavne o nejaký podvod. Taktiež tá istá výherná suma 34 850, ak sa nemýlim. Zase presmerovanie na Revolut účet. Čo tým chcem povedať? Ide pravdepodobne o nejaký vopred pripravený záznam, ktorý je vložený na obrazovku toho telefónu a samotný užívateľ ani nehrá tú hru. Keď uvidíte aj ďalšie videá, ten užívateľ, ktorý je na tom videu, klika na tú obrazovku a nie je to ani zosynchronizované. To znamená, že na tej obrazovke sa zjavne niečo deje, ale pritom on ani nekliká. Takže je to iba niečo, čo je vopred nasimulované a nefunguje to tak. Poďme na ďalšie video. Na tomto videu vidíme dve mladé slečny, ktoré sú opäť v spodnom prádle, jedna druhej roztrháva tričko a na stole sú finančné prostriedky eurá. Tu vidíte, že ide vyslovene o záznam, ktorý je vložený do toho telefónu, je opäť čas 9:41, není to úplne zosynchronizované s tými pohybmi a píše tam názov nejakej hry. Tento Happy Orb je úplne to isté ako Plinko, ale od iného vydávateľa, ale celá pointa hry je úplne totožná. Zaujímavosťou je to, že na začiatku toho videa sme mohli vidieť, ako v App Store vyhľadáva nejakú pofidernú hru, ale odkaz z tejto Instastorky nás presmeruje na Plinko Zone. Ja som stále prekvapený, že táto hra nebola stiahnutá z App Store, je stále k dispozícii a ľudia môžu si takúto pofidernú aplikáciu nainštalovať do telefónu. Keď sme pri tom slove pofiderný, tak máme tu taký zahraničný výraz, ktorý možno nie všetci poznajú a to je adver. Čo je adver? Tak často obsahujú nadmerné množstvo reklam alebo sledujú vaše údaje. To znamená, že táto aplikácia môže byť tak podvodná, že ak tam zadáte číslo vašej platobnej karty, tak áno, možno si viete dobiť váš zostatok, ale čo bude následne s tými vašimi údajmi, tak to už je veľmi otázne. Ďalšie video, máme tu polonahú ženu, ktorá si sklada podprsenku, chlapík si ráta na čítačke peňazí, koľko má eur pred sebou a v rukách drží telefón, v ktorom ide spustiť aplikáciu Plinko. Prechody medzi jednotlivými aplikáciami sú veľmi komické, tak takéto animácie iPhone ani zďaleka nepoužíva. Opäť vidíme červenú šipku, ktorá je zazumovaná na jednu guličku, ktorá dopadne na výherné pole, presnejšie 100-násobok pravdepodobne vašeho vkladu alebo prípadne niečoho, čo sa vám násobí. Výhra je opäť identická. Keď už iba v rýchlosti prejdeme na ostatné Plinko reklamy, tak zase máme na posteli nejakú mladú, poloobnaženú ženu, ktorá si skladá podprsenku, rukami si drží iba prsia, chlapík na posteli hrá hru, je zjavne bez peňazí, lebo na úvod ukazuje, že má 0 eur na účte. Po dohraní tejto hry vyhráva zase čiastku cez 30 000 eur. V rýchlosti vám tu iba zostrihám jednotlivé ukážky týchto reklam, ktoré na vás začnú vyskakovať potom, ako sa možno zadívate na nejakú jednu alebo dve reklamy. Lebo algoritmus Instagramu vyhodnotí, že je to niečo, čo vás zaujíma a mňa toto nasledujúce týždne bude iba prenasledovať, keďže Instagram si momentálne myslí, že som veľký fanúšik hry Plinka a je to niečo, bez čoho si neviem predstaviť môj feed na Instagrame. Ako sa hovorí, to nie je všetko. Ideme už maximálne do rôznych bizarností. Vyskočilo na mňa sponzorované video, ako žena s obrovským výstrihom a v župane chytá umelý penis, chytá opäť do rúk telefón, zahadzuje túto gumenú hračku a ide hrať túto hazardnú hru. A tu nastáva celá moja morálna otázka. Pokiaľ možno toto sleduje niekto, kto už má vlastné deti, alebo pokiaľ toto sleduje niekto, kto má vo svojom okolí niekoho neplnoletého,
treba ho upozorniť na rôzne takéto praktiky, ktoré na vás môžu vyskakovať aj na sociálnych sieťach a hlavne tá morálna otázka prichádza v tom hľadisku, že prečo Instagram dovoľuje inzerovať takýto odpad. Ja sám som niekoľkokrát nahlásil tieto reklamy, že nie sú vhodné, že je to prípadne nejaký financial scam, alebo že obsahujú nejakú nahotu, lebo na veľa tých videách chcú zaujať toho diváka tým, že je tam nejaká polonahá žena, stavajú na kartu nejakého úspechu alebo bohatstva. Prečo toto Meta dovolí inzerovať? Na toto ja neviem odpovedať, lebo keď som nahlásil tie príspevky, tak o niekoľko týždňov na to mi prišlo vyrozumenie, že neporušujú žiadne pravidlá Mety, to znamená Instagramu. Takže môžu naďalej inzerovať takýto odpad. Čo tým chcem povedať? Tento problém ide vážne do hĺbky, lebo keď som si začal pozerať, ktoré profily toto inzerujú, tak sú to buď nejaké no-name profily, ktoré niekto založil v poslednom období, alebo ja sa domnievam, že sú to ukradnuté profily, čo sa bežne deje na tomto trhu sociálnych sietí, že niekto vám ukradne profil a následne je na tom profile publikované niečo nevhodné alebo je využívané iba pre prospech tej strany, ktorá vám ho ukradla. Taktiež viem si živo predstaviť, že existuje nejaký čierny trh, kde sa predajú takéto profily. Určite poznáte youtubera Selasiho, ktorému taktiež ukradli veľký facebookový profil, ktorý mal desiatky tisíc, možno aj cez 100 000 sledujúcich. Jemu ho ukradli a následne tam začali ako keby v úvodzovkách inzerovať alebo postovať nejaké polnahé ženy, ktoré odkazovali na OnlyFans alebo na rôzne takéto stránky. Takže ja si myslím, že časť týchto inzerujúcich účtov sú ukradnuté. Sú to ukradnuté identity reálnych ľudí a tí ľudia ani nevedia, že to pod vlastným menom inzerujú takto hazardnú hru. Aby toho nebolo málo, tak táto aplikácia Plinko zneužíva aj veľké mená, ako je napríklad Khaby Lame, ktorý je známy z TikToku a jeho tipných videí. Ukazujú, ako vraj on hrá túto hru. Je to vyslovene podvrh, lebo Khaby Lame určite nehrá túto hru, nerobí tejto hre promo, ale bežný smrteľník si možno myslí, že keď to odporúča niekto s takými veľkými číslami a s takým veľkým dosahom, tak je to relevantná hra, ktorá vám vie vyhrať nejaké peniaze, ale je to totálna blbosť. Krásne vidno na tomto videu, ako už používajú umelú inteligenciu na preklad zahraničného jazyku do nášho slovenského jazyka a snažia sa nasimulovať nejakú situáciu, že na druhej strane nejaký operátor, ktorý sa snaží pomôcť nejakej staršej obéznej pani, ktorá nemá na zaplatenie obeda. Po nejakom čase mi začali vyskakovať aj reklamy ako keby zo zahraničia, ktoré sú cielené na zahraničný trh, lebo lokálna mena v tej hre už možno boli doláre, alebo tá hra už mala trošku iný vizuál. Môže to byť tým, že začali sa mi zobrazovať reklamy z iných regiónov, lebo zjavne pre Instagram som bol veľmi hodný divák pre tieto ich sponzorované reklamy. Do bizarnosti zaradíme aj situáciu, kedy žena na ulici hrá túto Plinko aplikáciu, muž jej hodí petardu do kapucne, prestrih na tú známu klasiku, že idete vyhrať. Používajú napríklad Ronalda, používajú aj slovenských ľudí, čo ma najviac prekvapilo a týmto by sme aj mohli ukončiť celé toto video, že sa objavili videá zjavne nejakých Sloveniek, jedna je určite z východu, lebo mala východniarsky prízvuk a ona sama promuje túto aplikáciu. Neviem, ako sa k nej dostali, koľko jej zaplatili, ale nejde o nejaký deepfake, že by umelá inteligencia upravila tvár a hlas toho človeka. Garantujem vám, že je to Slovák, ktorý promuje túto aplikáciu. Moja stratégia je klikať a začať na malých sáskach. Vkladať malé čiastky. A všetko, čo ti príde na účet, Plinko účet, si vieš previesť na svoj skutočný účet. Pozri sa, trvalo to pár sekúnd, hej. Hru si vieš stiahnuť dole v linku, tak neváhaj. Kde sme sa to teda už dostali? Ak si to zhrnieme, máme plný Instagram takýchto podvodných reklám na podvodné hry, ktoré už teda promujú aj nejakí slovenskí ľudia, nenazval by som ich možno nejakými influencermi a ten divák je na konci dňa zmetený. Nevie, či je to podvrh, či je to pravda,
Preto točím toto video, aby som vám ozrejmil celú túto problematiku. Ak bude mať nejaké aktualizácie, nejaké ďalšie údaje o tejto aplikácii, určite sa s vami o to podelím a aby aj toto video bolo trošku poučné a aby vás aj niečo naučilo, tak ja som si spísal pár bodov, ako sa chrániť pred takýmito aplikáciami. Hneď v prvom rade, ak vidíte niečo, čo vyzerá ako podvrh, ignorujte to, nesledujte to. Prípadne to môžete Instagramu nahlásiť. Ak nás bude viacej, ktorí budeme túto problematiku nahlasovať, tak možno Instagram s tým bude niečo robiť. Druhý podstatný bod je to, aby ste si skontrolovali recenzie. Bez problémov, keď uvidíte takúto nejakú Instastorku, môžete kliknúť na ten link. Uvidíte, že ste sa možno dostali do nejakého App Store, kde tá aplikácia má nejaké 2 hviezdičky z 5. Hneď výstražný palec z toho, že tá aplikácia už možno nie je úplne v poriadku, možno už niekto pred vami sa na tom popálil a napísal na tú aplikáciu recenziu. Neviem prečo ani Apple nesťahuje tieto aplikácie z App Store. Ďalšia vec. Majte prosím vás sedliacky rozum. Čo to znamená? Ak aplikácia sľubuje ľahké a rýchle peniaze, je to pravdepodobne podvrh a príliš dobre na to, aby to bola pravda. Veď aj z reality vieme, keď vám niekto motá medové fúzy popod nos, tak zjavne niečo za tým bude a nedajte sa nachytať. Ak pôjdeme trošku do hĺbky, tak ďalšie odporúčanie je také, že nedávajte tej aplikácii všetky povolenia, ktoré od vás bude žiadať. To znamená prístup k celej galérii, prístup k mikrofónu, prístup ku kontaktom, lebo tá aplikácia nemusí mať dobrý úmysel a môže od vás zbierať všetky osobné údaje a to vám garantujem, že to nechcete. A ak by som mal zakončiť toto video jednou radou, ktorú by ste si mali zapamätať a ktorú by ste si mali odniesť z celého tohto videa, je tá, že pokiaľ nie ste si ako náhle istí dôveryhodnosťou tej aplikácie alebo tej služby, tak sa na to vykašlite a neinvestujte tam peniaze, lebo je veľká pravdepodobnosť, že o ne prídete. Som rád, že ste si dopozerali toto video až do konca. Dúfam, že bolo pre vás náučné, dúfam, že som urobil aspoň jeden dobrý skutok s tým, že som sa snažil nejakú osvetu priniesť na internet, aby sme spoločne bojovali proti týmto podvodníkom. Budem rád za každú vašu spätnú väzbu, ktorú mi môžete dať dole v komentárovej sekcii. Moje sociálne siete nájdete dole pod videom v popise a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.